Krásna krajinka, po levej ruke vidíte ju, tie Tatry nádherné, krásne, tam vidíte rieku, vidíte tam ten štít pred nami, rozumíte, jen tam, nádherná krajinka, a toto čo je? Ale ty nie, ty radšej do roboty budeš chodiť. Kameramani! Ponáha, prosím ťa, zvonej. Máme za sebou druhý lyžovací deň. No, normálne. Aby ste videli, jak to tu vyzerá, keď sa doližuje. Hody! Rozumíš, brat? Lebo toto dievča, rozumíš? Kamčatkys? Sirius? Nám robí hody? Pozri. Všetky robíme hody. Sir? Lebo ja jediná tu nelyžujem preto. Žeru! Svinia a ich ak žeru! Ty si chcel nevekej, to je akurát. Kujem, ešte len takto dám. Aha. Šalátik, lebo žijeme zdravo. Daj mi šalátik, ako prosím. To je... Rezin. Dobre to je? Výborné. Ako je to je? Svetové to je. A kalve kečup pre všetkých, ktorí nevedia, čo je dobrý kečup, tak si... toto je dobrý kečup. Kalve si daj do toho zápalu, čo máš dobrý. Čo je, Evik, Zuša, toľko nemráč. Usmej sa na video. Daj nám vstup. Ja si môžete. Prečo on to sa radí? Húči.